Dneska si ukážeme, ako si nainštalovať Technic Launcher pre varezákov, ktorý vidíte tu. Stiahne sa v takejto jave ikone, bude vyzerať. A to sa nemusíte bať, to je normálne, že tak bude vyzerať. Zapnete si internet a túto stránku vám dám do popisu videa. Keď to už budete mať stiahnuté, ja už to mám stiahnuté, však ste videli. Keď to už budete mať stiahnuté, tak pôjdete do plochy, alebo tam, kam ste si to dali, ten Technic Launcher. To si zapnete. Chvíľku sa to bude zapínať, potom ono sa vám to vlastne bude inštalovať, tak jak vidíte, mne len ja už to mám nainštalované. A potom sa to takisto bude aj zapínať. Takže, tak, no. Teraz si sem dáme, naše meno. Dobre. To by bolo. A máme to tu. Takže, proste sú tu všelijaké modpacky. Aké si len stiahnete, tak také tu budete mať proste. Ja už tu mám nejaké tie modpacky, ako je Futurecraft, alebo CraftingNet, toto je experimentálna verzia, toto je normálna. Toto je úplná blbosť, neviem na čo to máme nainštalované, keď to neviem, či to vlastne aj funguje, alebo vždycky, keď si to zapnem, tak to blbne. Pixelmon. Do Pixelmon mám ináč veľmi jeden dobrý server, ten vám možno tiež dám do popisu videa, alebo ten dám potom do popisu videa, potom do popisu nejakého iného videa, keď budem točiť Pixelmon, samozrejme. Nebudem to teraz hexiť na aktualizáciu. Dobre, to kašľať. Takže proste tak. A to je, myslím si, koniec tohto videa, takže dúfam, že sa vám video ľúbilo. Ak sa vám páčilo, tak zanechajte like, odber, poprípade dislike, ak sa vám to video nepáčilo. A čo ja viem, no. Napíšte nejaký ten svoj komentár a to je pre toto video všetko. Lúči sa s vami Red Devil a čau!